Ahojte všetci. Priatelia, nepriatelia, kamaráti, všetci moji známi. Väčšina z vás vie, teda, že cestovávam do Indie, že ma táto krajina očarila, a preto som si dovolil pre vás dnešným dňom tu na indickej reštaurácii Nemenovej povedať niečo, čo ma 2 roky sprevádza mojim životom, prípravami a všetkým. A dneska by som to veľmi rád otvoril. Pripravovanie sa stalo výnimočným. Web European India je tu. Tento web som pripravil vďaka vám, pretože vy ste boli pre mňa inšpiráciou tým, že ste neustále žiadali odo mňa informácie o tom, ako bolo na mojich cestách a potokách po Indii. Stále ste sa dopytovali, kde bolo čo, ako bolo čo, aké miesto ťa zaujalo. A na základe tohto som sa rozhodol spraviť tento web, ktorého príprava bola pomerne náročná a tí, ktorí viete a poznáte ma, viete, že som si zakladal na všetkom, čo sa dá na tento web dostať. Výsledok je vonku, takže vás srdečne pozývam na novootvorený web. Dnešným dňom sa spúšťa European India, link nájdete tuto dole pod videom a srdečne sa na vás teším. Takže práve mi donesli obedové menu, typické indické jedlo biryani, na ktoré sa veľmi teším. Rovnako toto biryani, ako aj masala, tí, ktorí majú veľmi radi, môžete zažiť spoločne so mnou priamo v Indii na mojom novom cestovateľskom portáli European India, na ktorý vás srdečne pozývam. Za každé vaše zdieľanie vám ďakujem a pravda, že na akékoľvek otázky ma nechávajte kontaktovať.